Maťo. Maťo, ozývaj sa. Hej, dávaj pani, zdravím vás v ďalšie videa. Dneska tu budeme zazeriť Fortnite aj so Samčo hraje. Konečne aj s ním niečo natočíme. Dúfam, že dneska dáme win. Dobre, ideme padať. Nie, no okej. Edičo. No, poďme do Rebels Roost. No, taký pieskový. Teraz? No, teraz. No, to sa už hodne priblížilo. No, to sa už priblížilo celkom. A pozeraj, ideme tam do toho, na Aresa. Nie, na Aresa nie, kamo. Do Rebels Roost nie. Sem by som doletel. Dobre, tak tam je trezor, dobre. To je ten Olympian Glider, toto čo ja mám. Ale to byla taký menší event, že ide piesok od tej strany. A to je všetko. Ide tam typek. A ja doletím tam, ja tam doletím. A ja tam doletím. Ja som tu už doletel. Ja mám zlý landing. Ja pristanem asi 100 metrov odtiaľ. No 60 metrov. Vlastne ja už som tu na meste, tak mne dali landing. A Maťo ako? Maťo tiež dal landing. Dobre. Boostol asi SMG, to berem. Ale čo tam mám z lískou? Ja chcem tiež dať tu. DMR-ko, tak ja ti toto vyhodím, Maťo. Tu máš. Hej, tak ešte dá, aha. Tak to nechcem. Ktorý nemá zmysel. Aha, tak to je celkom zaujímavý život. Ale to má... Možno zistíš, čo má za tajomstva. Aby z neho vypadol loot. No, dobre. Ideme. Aj snajperka, berte. Berte, to je vaše. To SMGčko nechcete? Aké? Toto. To modré. Nie, ja mám SMGčko z modrého. Dobre, tak ja si teda dobre. Dramkánu, ale... No to tú mytiku? Hej. Počkej, shieldy. Nechajte mi to Habiren SMG. Je to také slepice. Nie. Prečo sú ti slepice? Slepice sa volajú slepice, lebo sú slepé. Vidíš? No, to čo? To čo bolo? Maťo je tam ten, lebo on sa preodieva za niečo tam. Manika, ja som maniak, vieš? To je to tak môj skin. Boli vo Season 10 Battle Passe obidvaja, ten čo mám ja, ten toto. Odzadu pozora, odprava. Kde sú? Tu nie sú buildia. 290 kokos s holoskoupom. Korunku si bere. No, už neskoro. A chceš ju, ja ti ju dám? Kľudne. Ako budem rád. Hej, Maťo, mám 80 nábojov do snipy, dám ti kúsok. Aspoň nejaké kúsok bere. Počkej. Tu nie je. Ale až tu. Ale ako pôjdeme po 100 metrov? Dobre, už mám Však dýš. v pohode. Len musíme tých týpkov dať. No, ale my si proti nám ako bere. Koľko? 65? Komu? 32, 64, 114, 110. Kde? Tu je 26, crack. Nice. Healujem ťa rýchlo. Ja neviem. Aha. Tuto je Slark týpek. Nice, ja dobre. Som musel dať headshot, ale dobre. Alebo nie, ja mám modrú. Ja mám waterbirding ako, vieš tak. Waterbirding. Nabuje. To je ďaleko. Tam mám No 200 metrov. Ale on tu strieľal, ja som si myslel, že to robí cel... Aha. Tak on je tuto. A oba Ja tam snajpy. nedostrelím dobre, ja mám holo. Lebo bol rebutnutý Maťo. Vieš? Fakt. Čo?
Strieľajú na mňa. Idem za tebou. Dobre, dík. Podaj. Kamo, tak... Jeden má krek. Poď tam rýchlo. No, Dobre, máte yes, dobre si. Za odmenu. Si eliminoval medailu. Štyrkový scope. Snipa. Asi zoberiem. Nemáte náboj do snipy? Mám 2. Počkaj, tu máš, 5. Kámo. Daj si toto. Mačo, máš dash, dobre? To? Nie, už ho to eliminovalo, takže máš smolu. Ja to eliminuje! Ja som skôr, že sa osekým HPčka. To prdele! Tento má jedno. Čo? Tento má jedno. Nice. No, to sa. A ja som bež, môžeme tomu dať ďalej. Výborne. Čo? A ideme. Máme win. No, dobre, dlhý rukav a to nepremaková bundu. Tu je. Máme win, chalani. Kámo! Čo? 116? To nie je win. Tak si ma... Nie, ja sa healujem. Je to si ti samo, dobre. Sama ne... Ticho, prosím, hej? Krídlo. Aha. Poď. Ti dá niečo. Nedá. Poď sa moc. Dámy a páni, ak sa vám videjko páčilo, nezabudnite like, odber, zvonček. Ďakujem, dovidenia.